Čaute, to som ja, Dada NTV, tak prezývaný Konfero. A dneska budeme hrať Agario. Potom, keď moji rodičia prídu, tak pôjdem hrať Agario. Čakať chvíľu. Dobre, toto auto som postavil nedávno. Páči sa vám? Ak hej, tak mi dajte like. Dobre? To je pre teraz zatiaľ všetko. Uvidíme sa dneska, ale neskôr trošku. Čaute. To bol Dada NTV.